Volám sa Patrick Jane. Prišiel som vám pomôcť. Vidí viac než ostatní. Zabili ste svoju dcéru. A pre políciu je neoceniteľnou posilou. Zhypnotizoval si ju však? Trochu, áno. Nemyslím si, že ma chceš zvádzať. Chceš mi povedať, že ti to nikdy nenapadlo? Charizmatický. Tvoje mlčanie ma trochu metie. Mentalista. Od pondelka do piatka o 19:00 na Markíza Krimi.